Tak a máme tu zase Vianoce a tak ako minulý rok Podlášov pomáhal so Santa Clausovskými saňami, tak tento rok tu máme Podlášov mini autobus vianočný. Nasadaj! Takže čaute! My sme vianočný autobus, hodíme vás domov zadarmo. Idete s nami? No. Poďte! Nadejujo, navigujte ma, že stále rovno? Ste do kamery, čo by ste si želali na Vianoce? No, hlavne zdravie. V prvom rade. V prvom rade zdravie, aby bolo mier už konečne na celom svete. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Čaute. Čaute. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell rock. Jingle bell chime, jingle bell time. Šťastné a veselé a hlavne veľa zdravia. Tak. Potom na nás myslíte pri tej kapustničke. Dobre? Ďakujem. Dovidenia. Šťastné veselé. Time, it's the right time to rock the night away. Pozdravko, chceš? A uvidíš sa potom. Môžeš. Tak by som chcel pozdraviť svoju rodinu, popriať požehnané sviatky, všetko najlepšie. A požehnaný nový rok, no. Ďakujem. Ďakujeme. Bolo pekné želanie. Stockings are hung with care, the children's... Zdravím, šťastné, veselé. Bereme. Tak niekoho môžeš pozdraviť, potom sa vidíte na internete, môžeš pozdraviť rodinu, priateľku alebo kamarátov. Samozrejme pozdravím všetkých kolegov, moju rodinu a známych, ktorí ho poznajú. Tak. Tak ahoj, ja pozdravujem Martine. Jasné, čaute. Ahoj. So please be careful. Each year I ask for many different things. Jasné, poď. Máte sa. Počkej, keď si tu zapneme aj stromček, počkej. Aj stromček. This Christmas there's nothing else that I will need. This Christmas won't be wrapped in... Takže deň už je u konca, porozvážali sme plno ľudí po celom meste, dostali sme ich z prianí, takže aj my vám chceme zaprieť ešte raz šťastné a veselé a užite si sviatky. Ahoj! Cool. Dobre, to bolo dobre. Super. Cool. Dobre. Let's go, a šla to teraz keď upratovať. Láto teraz upratovala autobus inde. Čaute. No máme menšiu pauzu, pretože kvôli veľa svetelkám v aute nám asi zrejme odišla poistka a Marek je z toho veľmi nadšený. Že Marek?